Áno, šéfko, naozaj tam niekto lovil ryby dynamitom. Áno. Tak si to predstavte, šéfko. Normálne tam bachli dynamit. Bum! Do toho rybníčka, tam za skládkou, šéfko. Do toho, čo ešte nemá plot, viete. No a tie ryby tam plávali takto hore brúškami. Chudierky, takto hore brúškami. Ozaj, a kde sú ryby? Kde by boli, šéfko, však sme ich tam nechali. Samozrejme, všetko sme to zdokumentovali, ale potom sme ich tam nechali. Šéfko, prepáčte, ale ja chytať mŕtve ryby nebudem, veď mŕtve ryby sú strašne hnusné. Aj tie živé sú hnusné, ale aj tie mŕtve sú hnusné. A všetky smrdia, šéfko, že grcam. Aj o tom tele. Aj som o tom tele. Ale čo si myslíš, že by sme mu mali povedať? Šéfko, budem budiť. Ale že sme to telo nebrali. Ty si nechcel, aby sme vyšli. Ale čo si tam šepkáte? Nič, šéfko. O tých rybách si hovoríme, že aké to bolo smutné. Rozumiem. No dobre, a nevideli ste tam niekoho podozrivého? Vôbec. Nie. Nikto. Nikto podozrivý. To je zaujímavé. No, dobre, že idete vy dvaja. Akurát mi tu vaši kolegovci túto vysvetľujú, čo sa dialo. No, na rybníčku, za skládkou. Niekto tam lovil ryby dynamitom. I vás tam poslal Miňo. Keď ste mu zaplaceli? Jej, to je škoda, že ste tam prišli až ako druhý však. Tomu sa hovorí smola. A na hladine plávali ryby, že? Ryby. Keby len ryby. Len ryby! Hej, a nebolo tam náhodou aj dajaké telo? Áno, bolo telo ryby. Telo? Nie, tam plávalo normálne telo. Ale Balážiková, Voborovský, vy ste si nevšimli, že tam pláva nejaké telo? Šepko, nehnevajte sa, nerozčulujte sa, prosím vás. Veď ale uvedomte si, veď my nemôžeme vojsť do vody, kde buchol dynamit. Čo keby tam buchol znovu? No, šepko, veď to je hrozne nebezpečné. Áno, bum. Vojsť do vody s dynamitom. Bum. Marošku, táto my dvojo tu s Hurkom, nebojacne, hej, sme vžali taký veľký patik. Čo? No, takú dlhú palicu. A toto telo sme normálne požbírali. Vražda? V našom mestečku? Ale to je zlé. Šéfko, nič si z toho nerobte. Sú aj horšie veci na svete. Takto má rožku, akože priamo možno, že priamo vražda by som to nenazval, no. A ako by si to nazval? Čo? Telo v rybníku? No. Ale to budú aj príplatky. A možno aj povýšenie.